Tak, my sa dnes nachádzame v obce Halúzice, tu vo výške 265 metrov nad morom, čiže v podstate nízučko. Máme tu takúto krásnu zvonicu, starý cintorín a prišli sme tu kvôli takémuto románskému kostolíku, z ktorého je už dnes vlastne zakonzervovaná zrúcanina. Takže patrocínium má tento kostolík všetkých svätých, teda není venovaný konkrétnemu svätcovi. Vidíme pekný výhľad na Nové Mesto nad Váhom, tu z neho máme. Kostol bol postavený vlastne v prvej štvrtine 13. storočia a väčšina teda prameňov udáva, že to bolo v roku 1240, ale autori sa rozchádzajú, my zostaneme verní tomu, čo udáva najviac zdrojov, čiže tomu roku 1240. Ale úplne prvú písomnú zmienku máme až v roku 1299, kedy vlastne patril pod pánstvo Matúša Čaka Trenčianskeho a císarské vojská ho vlastne vydobili naspäť. Takže vtedy je už naozaj prvá písomná zmienka, že tento kostol už vieme, že 100% bol postavený. To, čo tu vidíme, sú také zvláštne obvodové múry a není to úplne bežný kostolný múr, ako sme zvyknutí inde, ale keďže tento kostol nemal iba cirkevnú funkciu, ale mal vlastne funkciu aj ochran pred povodňami, nepriateľskými vojskami a veľmi silnými búrkami, kedy sa tu teda ukrývalo obyvateľstvo. Takže je vybavený v podstate po celej tej dĺžke, dokonca tam uvidíme aj takú ochrannú baštu. A tuto napríklad môžeme krásne vidieť strielňu, skade, hej, takto sa pozrieme, máme tu krásny výhľad, čiže tu sa dalo do tohto buď mušketa alebo dielo a tade to sa strieľalo a takisto v niektorých tých múroch, aj dokonca v samotnom kostole máme pozorovateľne, ktorými zase sa tie nepriateľské vojska pozorovali. No, tento kostol vlastne na také dlhé časové obdobie, vyše 100 rokov, využívali protestanti. A potom v roku 1708 sa zase vrátil naspäť katolíkom a slúžil ako klasický farský kostol až do roku 1810. Vtedy sa vlastne cirkev vyslovila, že ten stav je už taký schátraný, že ho musia proste uzavrieť a bohoslúžby tu už ďalej nemôžu byť. Tu aj napríklad vidíme tú krásnu pozorovateľňu. Áno, vidíme, že tie pozorovateľne sú robené presne na tomto mieste, kde je taký najlepší výhľad a ako tu môžete vidieť, vidíme tu široko ďaleko, takže ten postup tých vojsk bol jasný už z úplnej diaľky, takže je to veľmi také strategické miesto. No a potom v roku 1968 sa teda nejakí dobrovoľníci a šťastie aj štát rozhodli, tu máme ďalšiu vlastne pozorovateľňu, že tento kostol uvedú aspoň do akého takého stavu, síce ho už nezastrešili, ale vlastne tie obvodové múry aj to všetko zachovali, zrekonštruovali. No a tu krásne, keď sa pozrieme cez toto okienko, tak tam môžete vidieť tie tehly, ktoré sú dorábané, áno, tie sú úplne inej farby, ako vlastne ten kameň okolo, ktorý je pôvodný. Takže dneska sa nachádza v takomto celkom dobrom stave. No samozrejme, ako vždy pri týchto kostolíkoch, takže máme tu aj povesti. Tu vidíme tú ochrannú baštu, ktorá je hneď na vstupe zase z tejto strany. A tu vidíme vlastne ďalšie pozorovacie okienko, do ktorého sa dalo výjsť tu do tohto múru, kde zase sa tu nachádzali strielne. Takže vraví sa, že hlavne na svätého Jána, keď sa ukazujú poklady, takže je tu ukryté zlato a môže sa ukázať nejakému človeku, ktorý bude mať čisté srdce a nebude chcieť tie peniaze zneužiť iba čisto pre seba. No a takisto sa vraví, že keď sa zotmie, tak tu vidíme zase tú baštu, takže sa tu zjavujú duchovia, hlavne tých vojakov, ktorí tu boli pozabíjaní a potom aj mníchov, keďže vlastne tento kostol mal slúžiť ako kláštor a istý čas sa tu teda mnísi aj nachádzali. Zase cez druhú svetovú vojnu, čo sa nám tu odohralo, a to sa odohrávalo presne vlastne pri týchto múroch, našlo sa tu strašne veľké množstvo nábojov a na 99% vieme povedať, že to tu slúžilo ako popravisko tých vojnových zajacov, ktorí boli nežiadúci a vlastne sa nastávali k tomuto múru a sa tu strieľali, takže
Myslím, že tu vyhaslo celkovo dosť životov pri tomto múre a vravím, keď tu robili prieskum, tak tu bolo nájdené nespočet stovky tých nábojníc. Potom, tu keby sme sa pozreli na túto stranu, tak zase sa tam nachádza haluzická tiesňava a k tej sa viažú tiež nejaké povesti, vlastne tá je všade už za týmto obvodovým múrom. Niektoré legendy rozprávajú, že máme tu takéto krásne borovice, aj agáty. Takže niektoré legendy rozprávajú, že dedinčania túto v Haluziciach boli veľmi hriešní a preto Boh vlastne tu zoslal takú silnú búrku, že blesk vytvoril tú haluzickú tiesňavu. No a zase druhá legenda hovorí, že tú haluzickú tiesňavu vytvorili nejaké nadprirodzené bytosti. Takže čo si necháme z toho, to už je na každom. Niektorí sa zase budeme prikláňať k tomu prírodnému pôvodu, ale každý si môže z toho zobrať, čo sa mu najviac hodí. No a ešte poslednú vec takú poviem. Ťažko je nejako zdokumentovať, čo všetko sa v tomto kostole nachádzalo, keďže v tom roku 1810 ho zavreli a nemáme fotografie toho inventára. Ale čo vieme s určitosťou povedať, tak sa zachovala aspoň jedna drevorezba. Je to neskoro gotická drevorezba Madony z 15. storočia, no a keby ste ju chceli vidieť, tak by ste museli ísť túto vedľa do susedného Beckova a vo farskom kostole uvidíte vlastne drevorezbu, ktorá pochádza z tohto kostolíka. Treba sa tam opýtať, ktorá je veľmi pekná. Oni vám vedia priamo, ten farár vám vie povedať. Takže myslím si, že zhruba sme si o tomto niečo povedali. Koho zaujímajú takéto miesta, tak je to zaujímavé, pekné, dá sa to spojiť s tou prechádzkou v tej haluzickej tiesňave, plus keď sa odtiaľto dáte smerom na Trenčianske Bohuslavice, tak je tu ešte aj archeopark, takže dá sa tu aj s deckami vyblázniť a tak. A tie výhľady, akože fakt je tu pekne a dneska nám vyšlo aj dobré počasie, nie ani teplo, ani zima, ani neprší, sme si to objednali, takže toto máme toť odo mňa vsio o tomto mieste, no a zase sa uvidíme pri nejakom inom.